alebo tre. Dobre, páni tréneri, vítajte na dnešnej tlačovej konferencii. Požiadame pozdravujeme asistenta trénera z Martina, pána Juraja Alaja, nech sa páči. Tak prvá tretina si myslím, že je opatrná z obidvoch strán. Pozerali sme, či bude hrať super, super to isté. Z našej strany, z týka druhej tretiny, dostali sme gól pri oslabení, kedy sme to zbytočne potom otvorili a dostali sme sa pod tlak, čo opravdu aj tretí gól supera. Posledná tretina, vytvorili sme si posledných 10 minút nejaké vyložené šance, ale dneska nám tam nechcelo padnúť. Jeden gól samozrejme nestačí na nejaký výsledok, takže výsledok je taký, aký je. Ďakujem. Domáci tréner, pán Mušiška. Dôležitý pre nás zápas, nielen preto, že to bol derby zápas, ale aj z pohľadu poslania v tabulke a z pohľadu aj posledných našich troch vystúpení, ktoré neboli optimálne. Dôležitý bol druhý gól z Zurnovy, kde sme potom videli opäť do vlastných rúk a boli sme lepší a zaslúžili sme vyhrali. Ďakujem.